Tak myslím si, že odchádzam odtiaľ veľmi sklamaný. Prišli sme tu získať 3 body. Poviem to takto úprimne, že zápas na druhú ligu, veľmi dobrý, slušný zápas, s veľkým počtom šancí na jednej, na druhej strane, čiže divák mohol odchádzať spokojný, horšie je to s nami. Myslím si, že dneska sme úplne prepadli, čo sa týka hlavne defenzívy, dostať 3 góly. Myslím si, že to je na našej pomere prílišný luxus. Na druhej strane, čo sa týka ofenzívy, mali sme tiež veľa šancí. Myslím si, že zlom nastal fakticky v tej 90. minúte, keď sme išli do vedenia, dali sme gól na 3-2. A myslím si, že to mužstvo takýto moment musí udržať. Máme predsa kopec hráčov, ktorí majú niečo za ušami, takže z tohto poradu som sklamaný, že takéto ozory. Takýto gól si dať v poslednej nastavenom čase, to nedokážu, by som povedal, ani žiacké družstvo. Takže z tohto konečného efektu sme ozaj sklamaní, že mali sme 3 body na dosah.